Ak si sledoval alebo sledovala predošlé videá z tejto série, vieš, že udržiavanie stabilnej hladiny glukózy v krvi je pre naše telo naozaj kľúčové, pretože časté glukózové skoky hore-dole sú pre naše telo naozaj dosť nebezpečné. Ako presne si rozoberieme v dnešnom videu. Video si rozdelíme na dve časti, v jednej si povieme krátkodobé účinky a v druhej dlhodobé. Začneme krátkodobými. Jedným z nich je neutichajúci hlad, ktorý je typickým príznakom toho, že máš nestabilnú glukózovú krivku. V našom tele je hormón zvaný leptín. Telo nám signalizuje, že sme plní a mali by sme prestať jesť. Kormidlo potom prevezme hormón zvaný grelín, ktorý nás zase presvedča o opaku. Aj keď máme v tele dostatok tukových zásob plných energie, telo nám klame, že sme hladní a tak stále jeme ďalej. Po jedle nám opäť vyskočí hladina glukózy, zvýši sa hladina inzulínu, ktorý uskladní nadmernú glukózu ako tuk a zároveň privolá do akcie grelín. Čím viacej priberáme, tým silnejšie pociťujeme hlad, čím sa dostávame do začarovaného kruhu. Riešením ale nie je jesť menej, práve naopak. Stabilizácia glukózovej krivky pomáha znížiť hladinu inzulínu, čo môže znamenať, že paradoxne potrebujeme jesť viacej, no s tým rozdielom, že musíme jesť správne. Neustálym hladom sa spája aj neustále maškrtenie. V roku 2011 vedci skúmali účastníkov, ako ich hladina glukózy v krvi ovplyvňuje túžbu po jedle. Pomocou fMRI skenovali mozgy účastníkov a sledovali ich reakcie na obrázky rôznych jedál od zdravých až po nezdravé a vysokokalorické. Účastníci si potom na škále od 1 do 9 hodnotili, ako veľmi by si dané jedlo dali, no a zároveň im stále sledovali hladinu glukózy. No a výsledky boli celkom prekvapivé. Pri stabilnej hladine glukózy neprejavovali výrazný záujem o žiadne jedlo. No keď glukóza klesla, stali sa dve veci. Mozgové centrum túžby sa rozsvietilo, najmä pri nezdravých jedlách, a ich hodnotenie na škále prudko vzrástlo, často až na úroveň 8 až 9. A čo z toho vyplýva je, že aj mierny pokles glukózy výrazne zvyšuje chuť na kalorické a nezdravé jedlá. A keďže po prudkom naraste glukózy vždycky nasleduje aj prudký pád, tak platí, že čím väčší výkyv glukózy, tým silnejšia túžba po nezdravom jedle. Ak ale dokážeme udržať hladinu glukózy stabilnejšiu, prirodzene obmedzíme maškrtenie a znížime riziko prejedania sa. Ďalším problémom je chronická únava. Priveľa glukózy prinúti mitochondrie prestať pracovať. Tie nevyrábajú energiu bunkám a tým pádom sme unavení. Pozri si minulé video, kde som toto vysvetľoval. S týmto sa spája aj zlý spánok, nočné potenie s bušťacím srdcom a migrény. No a tráviace ťažkosti taktiež nie sú výnimkou. Veci ako syndrom dráždivého čreva, pomalé trávenie či syndrom zvýšenej priepustnosti čriev sú úzko spiate s tým, čo jeme. OK, to by sme mali krátkodobé účinky, teraz poďme na tie dlhodobé. Jedným z nich je akné a iné kožné problémy. Všetky kožné choroby majú spoločného menovateľa zápal. A ten často vyvolávajú prudké výkyvy glukózy, starnutie a artritída. Stravovacie návyky môžu zásadne ovplyvniť, ako rýchlo starneme, navonok aj vo vnútri. Ak si často dopriavame sladké či škrobové jedlá, naše telo zažíva prudké glukózové skoky a práve tie môžu urýchliť biologické starnutie. Čím častejšie sa ocitáme na glukózovej horskej dráhe, tým intenzívnejšie prebiehajú procesy ako glikácia, tvorba voľných radikálov a zápal. No a toto všetko sú faktory, ktoré pomaly poškodzujú naše bunky. Ak je poškodenie buniek príliš veľké, niektoré bunky sa rozhodnú pre tzv. Bunkovú smrť, aby neohrozovali zvyšok tela. No a každá takáto bunka je aj kúsok nás, ktorý odíde. No keď opäť udržíme hladinu glukózy v norme, spomalíme tým aj starnutie. Alzheimer a demencia je ďalšia kapitola. Mozog je energeticky najnáročnejší orgán v tele a zároveň extrémne citlivý na to, ako s touto energiou hospodaríme. Je plný mitochondrií, teda energetických elektrární buniek, ktoré spracovávajú glukózu. Pri opakovaných glukózových výkyvoch vzniká oxidačný stres, ktorý spôsobuje zápal aj v nervových bunkách. Dlhodobý zápal narúša ich funkciu a vedie k poruchám pamäti, koncentrácie či učenia sa. Riziko vzniku rakoviny. Jedným z hlavných viníkov sú voľné radikály, teda agresívne molekuly, ktoré poškodzujú DNA a môžu naštartovať rakovinotvorné procesy. K tomu sa pridáva aj chronický zápal, ktorý toto celé ešte uľahčuje, a nadbytok inzulínu, ktorý tento vývoj ešte urýchľuje. Cukrovka prvého typu. To je ochorenie, ktoré patrí medzi autoimunné, pri ktorých telo prestáva produkovať inzulín, teda hormón potrebný na spracovanie glukózy. Bunky v pankrease, ktoré za túto funkciu zodpovedajú, prestanú fungovať a keď hladina glukózy v cukru stúpne, telo si s tým nedokáže poradiť. Preto si ľudia s touto diagnózou musia niekoľkokrát denne aplikovať inzulín, aby si udržiavali glukózu pod kontrolou. Po cukrovke prvého typu nasleduje sequel, aka cukrovka druhého typu. Vyše 0,5 miliardy ľudí na svete trpí touto chorobou, toto číslo každým rokom rastie.
No a v neposlednom rade nesme zabudnúť zmeniť ani vrásky a šedý zákal. Zamýšľala si sa niekedy nad tým, prečo niektorí ľudia v 60-ke vyzerajú na 70, zatiaľ čo iní aj o 20 rokov mladšie? No kľúčovým faktorom je stabilita glukózy. Ako som už spomínal, sploštenie glukózovej krivky spomaluje proces starnutia, ktorý sa volá glikácia. Táto tiež zasahuje celé telo, no a oči nie sú výnimkou. Poškodené bielkoviny sa tu časom začnú zhlukovať a blokovať priechod svetla, čo vedie k šedému zákalu. No dobrá správa je, že so všetkými spomínanými symptómami, ktoré som v tomto videu zmienil, sa dá niečo robiť a dokonca niektoré úplne eliminovať. Ak ťa trápia niektoré z vyššie uvedených symptómov, je to len typický náznak toho, že ti telo hovorí, aby si niečo zmenil alebo zmenila. V ďalších častiach série si ukážeme konkrétne tipy a úpravy v stravovaní, ktoré ti pomôžu vyrovnať glukózové krivky, a to dokonca aj bez toho, aby si sa musel alebo musela vzdať svojich obľúbených jedál.